doplnený o niektorých krásavcov stadiaľto z Kozelníka, o solistov priamo. Vás zatancujú známy, svetoznámy balet Labutie jazero. Budete tam vidieť i čiernu labuť, tak by som vás poprosil, nesmejte sa. Buďte vážni a tlieskajte im. Takže moskovský baletný súbor a solisty z Kozelníka. A všímajte si tie krásne štíhle nohy. Majú ich až po zem. A Ľubo je najlepší. Radosť z pohybu, fantastická, len pozor, aby sme nepadli. A chytajú sa za nôžky. Labute sa chytajú za nôžky. Pozrite sa, ustáli to. Rusi dokážu všetko. Musela odletieť, vracia sa naspäť na javisko. A čierna sedí na záchode, aj nie, to má nejaký vajling, čierna labuť. A tie nádherné mašle. Na ruky, Ľubko, ten spí na ruky hore. A už to vrcholí. Čiernu labu dvíhajú, pozor, aby nepadla. Pozrite sa, nádhera. Takže ďakujeme umelcom z Moskvy, chlapci, veľmi pekne ďakujeme solistom z Kozelníka. Bolo to niečo fantastické, ešte raz. Srdečná vďaka. No tam kričia ešte, no ale to nebolo zaplatené, takže chlapci idú ďalej, tak lietadlo im odchádza o 14. hodine zo Sliača, chlapci z Kozelníka ostávajú tu, ale ostatný zbor zase rúba, ide na Kamčatku. Takže, milé dámy, vážení páni, týmto oficiálny program ako končil, neodchádzajte, bude teraz hrať DJ, mám dobrú muziku a o 12. príde medzi nás cigánska kapela z Čierneho Balogu. Ja som ich mal možnosť počuť, aj vidieť, takže je to ozaj perfektné teleso, chlapi hrajú na husliach, na base, spievajú, takže oplatí sa ostať, po prípade, ak už je gulážik alebo niečo, choďte sa občerstviť. DJ, poprosím, aby nám niečo pustil aj pre nás starších, aj pre váš baláči, aj gulážie, takže nech sa páči a budeme už čakať na našu cigánsku kapelu, ktorá vám bude hrať na počúvanie, ale vidím, že je tu dobrý parket, takže aj na tancovanie. Takže ja sa na chvíľu lúčim a DJ, máš teraz už ty svoje solo.